Srdečne vás vítam dnešnú sviatočnú tretiu adventnú nedeľu v takomto veľkom počte. Čo je dôležité na Vianoce? Sú to darčeky? Myslím si, že nie je dôležité to, čo daruješ. To je len balíček. Dôležité je, čo želáš, v čo veríš a či vôbec ešte v niečo veríš. Dôležité je, či si schopný sa rozcítiť, hoci i pre malú vec. Či si ešte schopný vyrovniť slzu, smejúť sa či plačúc. Či dokážeš žasnúť ako dieťa pri objavovaní sveta. Dôležité je, či máš chuť veslovať na nepoznaných moriach. Či zatneš ešte zuby, aby si vyhral. Či z každého nešťastia dokážeš získať krásu a bojovať pre život. Či máš ešte chuť, odvahu a silu ľúbiť. Či máš stále odvahu trpieť a mať na srdci jazvy ako večný dôkaz lásky. Dôležité je, či chceš ešte cítiť, vybuchnúť srdce v hrudi od emócií. Či si úprimný voči sebe i ostatným. A či si šťastný. Nie je dôležité kedy, ako a s kým. Dôležité je, že si a že si dosť. Milí priatelia, milí spoluobčania, takže dovolte mi dnes pri tejto príležitosti túto sviatočnú nedeľu privítať na pódiu nášho nového primátora mesta Dubnice nad Váhom, magistra Petra Wolfa. Srdečne ho privítajme. A spoločne s ním pozývam na pódium aj nových poslancov mesta Dubnice nad Váhom. Takže ja si myslím, že naozaj v takomto počte ste prišli aj kvôli tomuto nášmu novému primátorovi. Takže sa veľmi tešíme na novú tvár. No a ja by som nášho nového pána primátora poprosila o príjmové niekoľko slov. Výborne, mikrofón funguje. Ďakujem pekne za slovo pani moderátorke. Prajem všetkým príjemný dobrý večer. No a ja by som sa hneď takto na úvod, ak dovolíte, poďakoval všetkým vám, že práve vďaka mnohým z vás tu dnes môžem stať a prihovárať sa vám z tohto pódia už ako primátor mesta Dubnice nad Váhom. Ďakujem pekne. Ďakujem vám aj za to, že ste tu dnes prišli v takom hojnom počte. V tomto uponáhľanom predvianočnom období, keď sa všetci ponáhľame, zháňame, rýchlo ešte nakupujeme a že tu spoločne dnes budeme môcť slávnostne zapáliť v poradí už tretiu adventnú sviečku na našom adventnom venci. Bolo mi doporučené, že býva zvykom, aby túto sviečku zapalovala nejaká významná osobnosť alebo nejaké významné osobnosti nášho mesta. A tak, ak dovolíte, ja som si dovolil pozvať dnes na pódium poslancov mestského zastupiteľstva, ktorých ste si zvolili, alebo sme si zvolili, pretože aj ja som volil poslancov mestského zastupiteľstva v uplynulých komunálnych voľbách. Takže ja ich tu vítam. A verím, že sa nám bude spoločne dobre spolupracovať a že tou vzájomnou spoluprácou sa nám podarí vytvoriť z nášho mesta lepšie miesto pre život. A v tom vidím aj určitú paralelu s vianočnými sviatkami, že je to obdobie, v ktorom by sme si mali byť spoločne bližšie ako po iné dni roka, bežné dni roka. Je to obdobie, kedy môžeme spoločne s rodinou
stráviť spolu viac pekných chvíľ. A tak by som vám chcel zaželať, aby ste si našli ten čas jeden pre druhého a skrátka šťastné a veselé prežitie Vianočných sviatkov. Nebudem zbytočne naťahovať, určite sa už tešíte na kultúrny program, ja tiež. Takže šťastné a veselé prežitie Vianočných sviatkov. Ďakujem pekne. Teraz takto, ako všetci tu spoločne stoja, tak spoločne zasvietime, zasvietia tretiu adventnú sviečku na našom adventnom venci. Takže ja vás všetkých poprosím, aj pána primátora, aj poslancov mestského zastupiteľstva, aby si tak spolu bližšie k sebe stáli a budeme odpočítavať tak, ako sme na to zvyknutí. Takže raz, dva, tri. Tak. Výborne, svietime, takže takto sme slávnostne začali tretiu adventnú nedeľu. Toľko nastúpila Dolina Skoršenia, ktorá troš účinkuje, už prvé počiatky má od nejakého roku 1969, ale po nejakej väčšej odmlke sa znovu dali dokopy v roku 1997. Vystupujú na rôznych folklórnych podujatiach, či už na našich folklórnych slávnostiach Dubnic nad Váhom, alebo aj inde, v Niave, Dolnej Súče, v Trenčianskych Tepliciach. Predstavujú vo svojich programoch väčšinou tradície z omšenia, ale spievajú aj hymnické piesne alebo sakrálne piesne. Takže ja už ich srdečne vítam medzi nami a teším sa spolu s vami na ich vystúpenie. Takže pokorná skupina Dolina z omšenia. Daj vám Boh šťastia, vám všetkým, čo ste sa tu dnes na Dubnickom námestí zišli. Už je tu zima, už sa k nám tíško vkráda. Čas pokoja a mieru si za stôl s nami sadá. Ach, advent, čarovnú moc mávaš. Nás, ľudí dobrej vôle, vždy v tento čas spájaš. Starý rok sa znovu schúlil pod perinu, v nádeji posledné adventné dni plynú. Než nám Božie chrámy rozhlaholia správu z veží, že v jasličkách Jezuliatko leží. Sú také dni, keď sme radi všetci spolu. Sú také dni, keď je nám spolu jednoducho dobre. Čas, keď si viac ako inokedy uvedomujeme potrebu byť nielen medzi svojimi najbližšími, ale tak trochu medzi všetkými. A takým krásnym, čarovným časom, keď máme k sebe ako si bližšie, keď sa nielen dvere našich príbytkov, ale i ľudské srdcia otvárajú do korán, je advent. Čas adventný nám prekvapenie chystá. Čas adventný už nás znova schodí. Čas zázrakov už prišiel k nám,
čas adventný, čas adventný, nech nám tú lásku chrání. Čas adventný, čas adventný, nech nám tú lásku chrání. A čo vy? Konáte tie dobré skutky? Každý deň aspoň jeden. Prosím, prihláste sa. Tí, ktorí skutočne to dobro konáte. No, to je krása. Aj to inšpiruje. Sme teda medzi svojimi. Súčasťou adventu sú aj strídzie dni. Nimi vrcholili zvyky a obyčaje v zimnom období. V týchto dňoch sa predpokladala zvýšená aktivita nepriaznivých síl a tá dala podnet k vzniku povier o škodlivosti strík. Ale vznikali aj iné povery, tzv. Výzvedné. Narodil sa nám spasiteľ.
dvanásta hodina polnoci byla. Počujte, kresťania, jaká novina. Betlehem je osvietený, skrz Ježiška narodený. Panenka Mária vnom porodila. Porodila Jezu riadko na holej slame, bo nemohla docla dostať žiadnej hospode. Aby milí pastuškovia do Betlehema chodte, pomaličky, potichučky, dieťa nezobudte. Nákup Miloše. Dobre. Zdravím, sa tešíme, zdráme, že ste si aj v tomto predvianočnom období, aby sme sa mali lepšie, aby sme našli na lepšiu level a strávili ho s nami. Poprosíme všetkých, aby nám prispeli a stúdia pomalú čiastku, aby deti dnešné priblíženie si významu adventu s folklórnou skupinou. Teraz sa už môžeme tešiť na ďalšie vystúpenie. Myslím, že tých ďalších účinkujúcich netreba nejako zvlášť predstavovať, pretože je to naša domáca, náš domáci folklórny súbor Senior Vršatec. Oh,
jara bežal, na festuvách takýto žal. Jasnička by som a jara bežal, nepoznám cestu a takýto žal. Jaslička by som a ja rád bežal, nepoznám cestu a aký to žial. Tam, kde chudobní trpiaci veznení, tam sú dnes jasle, tam je dnes on. Tam ho vyhľadaj, tam sa mu hoďaj, tam je dnes Ježiškov trón. A my vám vinšujeme na tie sviatky vianočné, hojnejšie, spokojnejšie, zdravšie rôčky dožiť, ako ste dožili a prežili, od Pána Boha lásku, v dome pohodu, na poli úrodu, od susedov priazeň, aby vás všetky Pán Boh požehnal tak, ako z neba rozapadá. Daj to, Pane Bože!